Mňa by ďalej zaujímalo, ako vlastne funguje nejaká spolupráca a komunikácia vás celkovo ako tímu a rodičov. Že je možno to vždy na jednom členovi, alebo je niekto, kto je taký ten hovorca, kto komunikuje s rodičmi, alebo rodič komunikuje s hociktorým členom tímu, že ako vlastne funguje takáto spolupráca a komunikácia. Opäť podľa mňa toto závisí asi od žiaka ku žiakovi, nakoľko častokrát tým, že rodičia žiakov na našej škole vedia, že škola má školský podporný tím a aj kto ho tvorí, takže konkrétni rodičia sa často obracajú na konkrétneho odborného zamestnanca, ktorého potrebujú, či už som to ja ako školská psychologička, sociálna pedagogička alebo ostatní členovia. A tým pádom už vieme potom na to reagovať, stretneme sa s rodičmi, porozprávame sa s nimi a opäť vieme spoločne v rámci týmu komunikovať. Či už treba osloviť aj špeciálneho pedagóga, alebo opäť sa stretneme aj treba s asistentmi učiteľa, čiže tá komunikácia už tam podľa potreby prebieha. Ale stávajú sa aj prípady, kedy napríklad sa za mnou zastaví triedny učiteľ, že vníma, že v triede má žiaka, ktorý by mohol mať nejaký problém, alebo vníma, že sa zmenilo jeho správanie, tak tým pádom trebárs ja ako školská psychologička oslovujem rodiča, požiadam ho o stretnutie, kde sa porozprávame o tom, či náhodou sa niečo doma nedieje a podobne. A takto to majú vlastne aj iní kolegovia. Takže je to taká vlastne z oboch strán komunikácia, že niekedy vy komunikujete k rodičom a niekedy oni priamo prídu k vám? Je to v podstate v zásade podľa potreby. Ak tá potreba vychádza od nás, lebo častokrát je práve ten triedny učiteľ prvý, ktorý spozoruje, že sa niečo deje, že niečo je inak, že niečo nie je v poriadku, prípadne nielen v správaní, ale aj v známkach sa niečo udialo a oslovuje potom nás ako školský podporný tím, a kde sa vieme my potom ďalej ako keby zariadiť a už osloviť konkrétneho rodiča. Vy ste to už načrtli, že jeden z prípadov je teda, že môže učiteľ kontaktovať vás, že vidí nejakú zmenu akokoľvek na žiakovi. A ešte aké sú ďalšie možnosti, ako sa žiaci dostanú vlastne do vašej starostlivosti ako celkovo, ako podporného tímu? Akým spôsobom sa môže udiať, že vlastne viete o tých deťoch, kto čo potrebuje? No, v podstate tým, že my aj chodíme často do tých tried, kde treba, alebo teda ja aspoň za mňa chodím aj treba na pozorovanie žiakov, alebo chodím do tried robiť aktivity, aj kolegovia, tak niekedy si aj my sami ako keby vytipujeme nejakého žiaka, kde ja potom treba zoslovím triedneho učiteľa a že sa spýtam na správanie, ako on vidí triedny učiteľ toho daného žiaka a vieme ho potom ešte chvíľu pozorovať alebo sa naozaj stretnúť s tými rodičmi, porozprávať sa s nimi, takže je to opäť veľmi v tomto individuálne. A ako môžu ešte možno rodičia dostať viac informácií o tom, čo vlastne robíte? Hovorili ste, že tí rodičia vedia, že funguje podporný tím na škole, tak akým spôsobom možno prebieha celkovo tá komunikácia školy o tom, čo vlastne je ten podporný tím? Ako sa môžu tí rodičia dozvedieť o vás viac, aby potom vedeli, koho vlastne majú vyhľadať? No my máme aj na stránke našej školy, každý o sebe, napísané informácie, čo robíme, čo je ako keby náplňou našej práce, čiže aj tam sa vedia dozvedieť informácie. Zvykneme občas chodiť aj na rodičovské združenia, napríklad keď prichádzajú prváci, ja napríklad vždy idem na prvé rodičovské združenie sa predstaviť rodičom, aby rodičia vedeli, že na škole je aj školský psychológ, že sa môžu na mňa obrátiť v prípade potreby a podobne. Ja by som k tomu dodala ešte, že sa snažíme aj tak zviditeľniť pri tých rodičov, že organizujeme pre nich napríklad workshop artefiletiky sme robili, alebo grafomotoriku pre rodičov robil špeciálny pedagóg, alebo sme robili aj takú prednášku ohľadom drogových závislostí, že aby si vedeli tak aj nás vidieť v nejakej situácii, ktorá nie je za účelom len riešenia nejakých problémov, ale aby mali naozaj dobrú skúsenosť s tou školou, tí rodičia vedeli, že toto je školský podporný tím, toto robia. Zároveň tá artefiletika je niečo, čo robíme aj v triedách, čiže aby vedeli, čo sa robí s ich deťmi v škole. A toto máme aj takú dobrú spätnú väzbu na tieto workshopy. Že je to možno niečo, že nejakým spôsobom edukujete aj priamo tých rodičov, že čo môžu aj oni použiť v tom domácom prostredí, že to tiež súčasťou vašej práce? Áno, buď alebo prostredníctvom zážitku, napríklad tú artefiletiku si sami aktivity na sebe skúšajú. Že to, čo robíme so žiakmi v triede, tak ponúkame aj rodičom. A máte teda dobré odozvy, jednak tú reakciu na to, že aké to bolo, ale aj účasť možno tých rodičov, že majú o to záujem a chcú vedieť viac?
Áno, zo začiatku to bolo menej, potom to bolo lepšie, stále to nie je to nejako veľmi veľa rodičov, že sa nám prihlási 3/4 školy, ale to je dobré, lebo je ten počet udržateľný a zároveň je to veľmi také, že nájde si tam priestor ten, kto chce. A ako možno je tá situácia v súčasnosti na Slovensku? Máte taký nejaký prehľad, že aké časté je už nejaké fungovanie podporného tímu na školách? Či je to skôr ojedinelé, alebo už je to bežnejšie? Neviem, či niekto z vás má také nejaké približné dáta, nechceme teda čísla, tabuľky ani nič, ale že ako to vnímate, že či sa tým vy sami stretávate aj na iných školách, alebo ako časté to je teraz? No tým, že boli vlastne projekty, ktoré v podstate školy mohli využiť na to, aby tieto školské podporné týmy na školách vytvorili, tak áno, teraz sa zvýšil ten počet. Jedine, čo je možno teraz také alarmujúce, je to, že tie projekty končia. Čiže aj tá stabilita tých školských podporných tímov je teraz otázna a bude stať viac menej v podstate na riaditeľov školy, že či to bude aj naďalej udržateľné. Ale sú určite áno, oproti minulým rokom sa určite tie školské podporné tímy navýšili v školách. Vnímate nejakú aj zmenu za tie roky, čo fungujú takto tie tímy, že aké sú podľa vás už také výsledky, ktoré možno vidieť za tie roky tých tímov? Pre mňa je to aj o tom, že vieme už lepšie identifikovať kompetencie jednotlivých členov tímu. Že už máme štandardy, podľa ktorých vieme ísť, ktorými sa vieme riadiť. Na začiatku sme boli takí strátení, potom je už len otázne, nakoľko k tomu pristúpia opäť riaditelia školy, že či neokliešťujú zbytočne kompetencie tým zamestnancom alebo podobne. Takéto plus je aj to, že v podstate mnohé tie prípady vieme zachytiť v zárodku, čo sme vtedy nevedeli, vyslovene sme to nevedeli, lebo sme naozaj sa dostali k tomu prípadu až tedy, keď už to horelo. Teraz ich naozaj vieme zachytiť v zárodku a keď aj teda je nejaký prípad, o ktorom sme možno nejaké informácie nemali, tak ten proces toho riešenia je oveľa efektívnejší aj rýchlejší, čo sa týka toho časového hľadiska. Ešte mi predsa len napadlo, že učiteľ nie je na veci sám. Že je tam ten školský podporný tím a má sa na koho obrátiť. To je veľmi dôležité. Máte možno aj skúsenosť nejakej spolupráce s ďalšími podpornými tímami na iných školách? Alebo spomínali ste, že komunikujete s rôznymi odborníkmi, ale že či existuje nejaká možno výmena skúseností v rámci jednotlivých škôl a podporných tímov? Ja za seba môžem povedať, že áno, nakoľko aj v podstate v rámci aj centra sa stretávam na stretnutiach školských psychológov alebo komunikujem aj s inými odborníkmi z iných škôl. V prípade potreby si vieme trebárs aj posúvať naozaj také zdieľanie tej dobrej praxe aj v rámci tých podporných opatrení, ako to funguje, kde áno, kde môžeme dať aj my, trebárs, alebo ja za mňa ako školská psychologička, kde viem dať trebárs teraz tie podporné opatrenia, čo je pre mňa veľmi dobré, lebo naozaj je to aj veľmi dôležité a prináša to znova aj pre mňa také ako keby uľahčenie, že tiež aj ja viem, že nie som na to sama a nie som v tom sama, že sa mám na koho obrátiť. Takže za mňa môžem povedať, že áno. Ja mám ešte takú bonusovú vizionárskú otázku, že čo podľa vás, ako by ďalej mohli alebo mali vyzerať tie podporné týmy na školách, že keď si predstavíte ten ideálny vesmír a malo by to byť super, tak ako by ten podporný tým vyzeral v takomto prípade? Teraz uvidíme, kto je tu taký imaginatívny typ, áno. Tak ja si osobne myslím, že vôbec ako keby tá ideálna predstava je, aby naozaj v konečnom dôsledku každá škola mala fungujúci podporný tím a v rámci tej školy naozaj tam boli tí odborní zamestnanci, ktorých potrebujú aj tí žiaci, aj učitelia a v konečnom dôsledku aj vedenie školy. Som možno ešte doplnila, že do toho vstupuje strašne veľa faktorov. Napríklad je to spolupráca s učiteľmi, spolupráca s rodičmi, takže taká úplne ideálna predstava je, že aj tá spolupráca s tými ďalšími aktérmi bude na dobrej úrovni. Pretože to nie je iba od nás, že škola, ktorá má podporný tím, ako keby mávnutím čarovného prútika bude bezproblémová. To nie, je to proste proces, aj ten tím sa budoval dlhšiu dobu. Ale teda vstupujú do toho aj ďalší aktéri, na základe čoho bude dobrý ten podporný tím. Ešte niekto takú predstavu toho ideálneho podporného tímu na škole? No určite by stačilo, pokiaľ naozaj by boli všetci tí členovia, ktorí by v tom školskom podpornom tíme mali byť, aby na tých školách naozaj boli. To je, myslím si, že na začiatok by úplne stačilo.
To je také výborné premostenie k mojej doplnkovej otázke k tomu, že čo je možno ten krok, ktorý podľa vás by viedol k tomu ideálnejšiemu podpornému tímu? Že ako sa tak priblížiť k tomu ideálu? Tak musí to byť hlavne podpora od štátu, to je asi tá prvá vec, že pokiaľ nebudú financie, tak tí riaditelia sa budú báť ísť do toho a je to asi legitímne, že naozaj majú ten strach ísť do toho, aby proste tých členov prijímali alebo aby rozširovali tie rady v tom školskom podpornom tíme a potom na druhej strane naozaj to stojí na tom riaditeľovi. Štát a riaditeľ. Ďakujem. A ešte kvalifikovaní ľudia. Lebo aj to je náročné zohnať kvalifikovaných ľudí na jednotlivé pozície.